Čaute. Ja vítam vás Tomík pri svojom prvom random vlogu, kde idem z tréningu. Som bol na tajskom boxe konečne. Som rozjebaný jak hovado. Koža z nechtu sa mi zodrala. Do piča, som dobrý kokot. Koža z nechtu. Co to volá? Koža z palca na nohe, na pravom sa mi zjebala dole. Krvácal som dokonca, kurevsky to bol, ja teraz chodím. Až nafúrkla som v meste. Asi kokot vidíte. Akurát lampy. No. Takže takto. Toto je bolo také menšie ospravedlnenie za to, že netočím normálne vlogy, pretože není čas. Neviem sa pozrieť na počítač. Neviem nič, iba sa učím a pritom to vôbec nejde. Lebo som v 9. ročníku a dneska robím. Robil som kokot. Tohto roku robím maturitu. No, maturitu. Tiež som dobrý kokot. Robím monitor. A pôjdem za hasiča. A tak, ja by som troška uspel v tom živote biednom. Keď nezabiť karata za hasiča. Dobre, robím sa, že kokot pedofil plnej nekúka. Dobre, takže to bude asi všetko. Je to random vlog, nie originálny vlog. Celý, veľký, dlhý, 5 minútový, ak ja robím také krátke jebnuté. Dobre, akorát prešlo auto, takže som nerozprával. Takže takto asi. Ďakujem, že ste si pozreli tento vlog. Ak sa páči, sa prinúte palec hore, palec dole, koment. Počkaj, hava bude vidno. Není. Ale je tam pes. Taký cik. No, takže ďakujem, takže díky za slednutie videa. A uvidíme sa pri ďalšom random vlogu alebo vlogu. Čus!